Ahojte, dnes sa naučíme spraviť takýto štvorec, ktorý je základ pre mnohé projekty a je naozaj veľmi jednoduchý. Budeme nám potrebovať 4 bavlnky, akékoľvek farby, akú si zvolíte. Ja som zvolila značku Jeans. Háčik, ktorý je 3 mm, len mi to tu nešlo zaostriť. A potom samozrejme ešte aj nožnice. A môžeme ísť na to. Takže zvolím si jednu z farieb, ja som zvolila tmavomodrú, spravila som pevné očko a potom som spravila hneď 5 reťazkových očiek. Následne som spravila pevné očko do úplne prvého očka, ktoré sme robili. Upevním to pevným očkom a vznikne nám ako keby takýto magický krúžok. A ideme pokračovať. Spravíme 4 reťazkové očka. Dvakrát obmotáme bavlnku okolo háčika. Vložíme do stredu a prevlečieme bavlnku cez dve očka a cez dve posledné očka. Takto nám vznikne dvojitý dlhý stĺpik, ktorý opakujeme ešte raz. Takže zase cez dve očka a cez dve očka. Teraz spravíme jedno reťazkové očko, aby sme oddelili tento segment. Zasa dvakrát obmotáme bavlnku a pokračujeme týmito dvojitými dlhými stĺpikmi. V jednom segmente budú vlastne 3. Takže spravíme znova 3. Máme 3, spravíme jedno reťazkové očko a ďalšie 3. Týchto segmentov s týmito dvojitými dlhými stĺpikmi musíme mať 4 segmenty po 3 dlhé stĺpiky. Tak tu už vidíte, že to máme. A teraz koniec musíme pripevniť od začiatok a to bude vlastne taktiež pevným očkom, že háčik vložíme do 4. očka a upevníme to pevným očkom. Máme hotovo kruh. Teraz bavlnku odstrihneme a spravíme ako keby pevné očko, ale bavlnku pretiahneme úplne celú a upevníme. A máme kruh. Zvolíme si ďalšiu bavlnku, tentokrát ja som si zvolila bielu farbu. Spravíme pevné očko na háčik. Upevníme medzi jeden zo segmentov, teda tam, kde sme dávali to jedno reťazkové očko. A pokračujeme so 4 reťazkovými očkami. Dvakrát obmotáme bavlnku, cez dve očka, cez dve očka, cez dve očka a ešte jedno spravíme, cez dve očka, cez dve očka a cez dve očka. Spravíme jedno reťazkové očko a pokračujeme vlastne do ďalšej medzierky medzi tieto 3 dvojité dlhé stĺpiky, kde taktiež spravíme 3 dvojité dlhé stĺpiky. Teraz je zmena, spravíme 2 reťazkové očká a do tej istej medzierky spravíme také isté ďalšie 3 dvojité dlhé stĺpiky. Takže v tej jednej medzierke budeme mať vlastne 6 takýchto dvojitých dlhých stĺpikov, ktoré budú oddelené 2 reťazkovými očkami. A budú vlastne 2 reťazkové očka a 3. Takto to spravíme aj do ďalšieho segmentu, ktorý bude taktiež už po tých našich predchádzajúcich 3 dvojitých dlhých stĺpikoch. Takže spravíme 3. Máme 3, spravíme 2 reťazkové očka a znova taký istý postup. 3 ďalšie dvojité dlhé stĺpiky.
Teraz spravíme jedno reťazkové očko a pokračujeme do ďalšej medzierky, kde urobíme presne to isté. Teda 3 dvojité dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očká a do tej istej medzierky ďalšie 3 dvojité dlhé stĺpiky. Týmto vlastne získame tvar už ako keby toho požadovaného štvorca, ktorý potrebujeme. Po týchto troch dvojitých dlhých stĺpikoch budeme koniec zasa pripevňovať k začiatku. Spravíme to tak, že spravíme jedno reťazkové očko a do tejto medzierky, kde máme len tie 3 dvojité dlhé stĺpiky, spravíme ďalšie 3. Teraz spravíme 2 reťazkové očká a pripevníme ich do tretieho reťazkového očka a upevníme pevným stĺpikom. A máme už ako keby požadovaný tvar toho štvorca. Zasa upevníme. Takto by nám to malo vyzerať. Teraz si zvolíme tretiu farbu, ktorú taktiež pripevníme na háčik pevným očkom. Vložíme do medzierky. Spravíme 4 reťazkové očká. A do tejto medzierky spravíme taktiež ďalšie ešte 2 dvojité dlhé stĺpiky. Jedno reťazkové očko a do tejto medzierky spravíme taktiež 3 dvojité dlhé stĺpiky. Máme. Teraz spravíme jedno reťazkové očko a musíme si dávať pozor, lebo ako keby na hranách toho štvorca budeme zasa pokračovať s tými 6 dvojitými dlhými stĺpikmi, ktoré budú rozdelené 2 reťazkovými očkami. Takže spravíme 3 dvojité dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očká a znova 3 dvojité dlhé stĺpiky do toho istého, aby sme mali vlastne na tých stranách tých 6 dvojitých dlhých stĺpikov. Máme 6, spravíme jedno reťazkové očko a tentokrát pokračujeme už iba s 3. Pretože to nie je na tej hrane, je to ako keby v strede. Takto pokračujeme aj až do konca. Teda, že 6, potom 3, 6 a 3. Vznikne nám takýto štvorec, ktorý sme už predtým mali, ale tentokrát sme nadväzovali. A teraz to znova spojíme takisto ako predtým, takže jedno reťazkové očko a do toho istého, kde máme 3, spravíme ďalšie 3 dlhé dvojité stĺpiky. Dve reťazkové očka a tie pripevníme taktiež do toho jedného očka, ktoré sme už mali predtým, spojíme a máme takýto krásny štvorec. Znova odpojíme bavlnku, upevníme. Môžete sa pozrieť, ako to mám, aby ste vedeli aj vy si to takto spraviť. Predchádzajúci riadok, aj tento riadok len s inou bavlnkou spravíme presne takisto. A teraz upevníme ten koniec do začiatok, tiež presne takým istým spôsobom. Takto vlastne môžete spraviť akokoľvek veľa riadkov, koľko budete potrebovať. Ja už som vlastne tu skončila, odstrihnem bavlnku, upevním a toto je taký môj základný štvorec pre mnohé projekty, ktoré budeme aj ďalej robiť. Teraz sa už iba zbavíme týchto zadných bavlniek a ja to robím tak, že bavlnky rovnakej farby 3-krát uviažem uzlíkom o seba a potom to už iba odstrihnem
Takto mám istotu vlastne, že tá bavlnka je upevnená, že sa mi to nerozviaže a taktiež to tam nezavadza, nie je to tam škaredé, tak preto volím vlastne tento spôsob. Ale veľa spôsobov, ako uhladiť tieto zadné bavlnky, takže je len na vás, aký si zvolíte. Odstrihneme a pokračujeme vlastne s ďalšou farbou, ďalšie bavlnky zaviažeme. A máme hotovo. Toto je náš prvý základný štvorec, ktorý sme si takto krásne spolu vyrobili. Som veľmi rada, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám to podarilo a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu.